V Lemešanoch pri Prešove zasadal krízový štáb. Riešil situáciu po požiari, ktorý včera pripravil o domov 140 ľudí. Vypukol v bytovom dome z 90. rokov. Jeho príčiny ešte nie sú známe. Hasiči museli okrem ľudí ratovať aj propán-butánové fľaše. Z bytového domu sa valil hustý dym a ľudia v bytoch čakali na záchranárov. Pomáhali si ako vedeli aj rebríkmi. Opustiť byty cez zadimené schodisko si netrúfali. V čase príchodu hasičov na miesto udalostí z bytu na prízemí vychádzal hustý čierny dym. Jedna propán-butánová fľaša z horiaceho bytu už bola vynesená na voľné priestranstvo. Pri požiari utrpelo zranenia 11 osôb, z toho 6 osôb bolo ošetrených na mieste a 5 osôb bolo prevezených na ďalšie ošetrenie do okolitých nemocníc. Hasičom sa do 2 hodín podarilo požiar zlikvidovať. Okolo 70 ľudí prečkalo noc i dnešný deň v kultúrnom dome. Rovnaký počet prichýlili rodiny. Keby sme mali vodu, tak by sme to zachránili. My sme nemali šancu s vodou, lebo to komín to vyšlo vonka, to ten oheň. Požiarníci tam dovezli také madrace, aj také deky tam mali. Cez Vúcku sa nám podarilo zohnať EPD a deky a z krízového riadenia z Prešova, z okresného úradu sme dostali takisto deky a hygienické vrecuška. Obec sa postarala aj o stravu pre rodiny, ktoré sú po požiari v núdzi. Večer sme im dali večeru samozrejme, raňajky a chystáme obed. Takisto aj škola deťom prichystala nejaké desiaty a takisto aj obed. Príčina požiaru zatiaľ nie je známa. Predbežná výška škody je 80 000 eur. Či sa budú môcť obyvatelia do bytov vrátiť, bude jasné až po správe statika. Diana Murdziková, Slovenská televízia.